Dobrý deň, zdravím všetkých. Som veľmi rada, že ste všetci tu a by som sa predstavila. Katarína Mravcová z Výskumného ústavu vodného hospodárstva, som z oddelenia riečnej morfológie. Zároveň som koordinátorkou tohto projektu Live Living Rivers, ktorý vlastne dnešnú konferenciu spoluorganizuje, takže keby ste mali následne neskôr nejaké otázky, kľudne ma kontaktujte. Toto je naša práca s mojimi kolegami. Úplne niečo iné, ako sme počuli doteraz, podľa mňa, ohľadom legislatívy. Teraz začneme veľmi takým niečím praktickým a takou našou mravenčou prácou s dátami v podstate. Myslím, že tieto legislatívne veci môžeme už aj preskočiť, ale dodala by som, že okrem teda dnes stále spomínaného zákona o obnove prírody, máme na Slovensku také základné kľúčové dokumenty v oblasti vôd, plán manažmentu povodí alebo vodný plán Slovenska, ktorý je nejakým takým vykonávacím dokumentom rámcovej smernice o vode, koncepciu vodnej politiky s výhľadom do roku 2030, s výhľadom do roku 2050. Ten náš vodný plán sa teda pomerne v nejakej teda svojej jednej časti zaoberá aj hydromorfologickými vplyvmi, tlakmi na našich riekach a zároveň aj navrhuje nejaké opatrenia na zlepšenie pozdĺžnej kontinuity tokov. A zároveň máme už v súčasnosti v platnom vodnom pláne, v 3. vodnom pláne aj náš cieľ na Slovensku zmapovať a prioritizovať riečne bariéry. Koncepcia vodnej politiky taktiež spomína potrebu prioritizácie bariér s cieľom získania čo najvyššieho efektu. Treba preferovať odstránenie pred spriechodnením a Slovensko si dalo za cieľ spriechodniť alebo vytvoriť voľne tečúce úseky na dĺžke 250 kilometrov, čo je vlastne súčasťou toho celoeurópskeho cieľa 25 000 voľne tečúcich úsekov tokov. Dám kvízovú otázku. Koľko si myslíte, že je na Slovensku priečných bariér na tokoch? Naši kolegyne vedia, alebo... Ťažká otázka, ale je ich teda podľa vodného plánu súčasného stavu z roku 2020 oficiálne číslo je 1420 priečných bariér v povodí Dunaja, 113 v povodí Visly. Takže aj tá mapa, čo sme tu videli, tú celú európsku, vieme, že teda nie je kompletná. Toto je ich priestorové rozmiestnenie, ale teda my sme sa touto problematikou začali zaoberať detailnejšie a pozerať nejaké staršie údaje, databázy, dáta. Našli sme ďalšie zdroje údajov, napríklad tieto bodky rúžové, ktoré sem pribudli, to sú malé vodné elektrárne. Vieme, že v tých našich zoznamoch, tých 1400, 1500 niečo, niekedy sú, niekedy nie sú uvedené. Čiže zistili sme, že tam je množstvo neistôt v celej databáze a teda chceli sme si túto hypotézu overiť aj v teréne, takže sme začali mapovať bariéry najprv v pilotnom povodí Moravy, ktoré je vlastne pomerne malé, a v rámci projektu Live Living Rivers robíme takéto celkové mapovanie aj v povodí Hrona aktuálne a v povodí Belej. Takže ako som spomínala, tak ten náš problém je, že máme nekompletné zoznamy, rôzne zdroje údajov, nesúlad údajov o malých vodných elektrárniach, vodných nádržiach s týmto celkovým zoznamom. Máme aj tzv. Pasporty vodných útvarov, kde sú tie informácie o bariérach uvedené, ale nie sú v tabuľkách. Máme nejaké GIS vrstvy, toto medzi sebou nie je zosúladené. Niekedy sú zlé súradnice, niekde je uvedený len riečny kilometer, niekde sú fotky, niekde nie sú fotky. Typológiu sme nemali doteraz urobenú, mali sme v podstate názov bariéry, riečnej bariéry. A vieme teda dôvod, prečo sa to takto robilo. No vlastne aj tá rámcová smernica mala k tomu nejaký iný prístup. Evidovali sa najmä tie bariéry, ktoré nie sú priechodné alebo migračne priechodné pre ryby, alebo tie bariéry, kde je nutné spraviť nejaké opatrenia. Takže my ako morfológovia sme cítili tú potrebu, že potrebujeme mať takú databázu, kde máme vlastne uvedené kompletné zoznamy, pretože tie priečné bariéry sú najvýznamnejším hydromorfologickým tlakom na tokoch a na základe toho my robíme aj hydromorfologické hodnotenie tokov.
Alebo ďalším takým problémom, prečo tie dáta nie sú kompletné, sú rôzni vlastníci týchto stavieb. Takže našim cieľom je evidovať všetky bariéry. Dali sme si také číslo, že od 30 cm vyššie, pretože tie veľmi nízke naozaj nie sú nejak zásadné a na niektorých úsekoch tokov je množstvo takých 10-15 cm nových stupňov na stabilizáciu. A využívame teda existujúce zdroje, mapujeme v teréne, máme zostavenú už aj štruktúru SQL databázy, pretože doteraz to bol samozrejme Excel. Máme zostavenú SQL databázu, aby sme s ňou potom vedeli ďalej pracovať, prípadne v budúcnosti vytvoriť aj nejaké pasporty tých bariér. Taktiež sa zaujímame o tie tzv. Obsolete, čiže po slovensky bariéry, ktoré stratili funkčnosť, pretože tie sú prvé na zozname, ktoré treba odstraňovať. Taktiež robíme evidenciu spriechodnených bariér a snažíme sa aj o nejakú prioritizáciu tých bariér, ktoré treba odstraniť medzi prvými a vypracovať nejaký metodický postup. Takže tuto je ukážka z povodia Moravy. To sme robili, myslím, že do roku 2023, takže máme v podstate systematicky zmapované celé povodie Moravy. Merali sme GPS-kom tieto súradnice bariér, hornú aj dolnú hladinu, aby sme videli výškový rozdiel. Tiež si občas vymeniame dáta aj z SVP. Na každej bariére, ku ktorej sa dostaneme, urobíme aj fotodokumentáciu. Chceme tie bariéry triediť, respektíve fotodokumentáciu už triedíme podľa nejakého identifikátora, takže priraďujeme nejaké IDčka unikátne, a aby sme mali tú prípravu na export do SQL databázy. Takže na tejto mape vidíte zelené guličky, možno z diaľky nevidno, nie je ich to až tak veľa, ale červené guličky sú vlastne novo nájdené alebo novo doplnené zoznamy bariér, príčných bariér. Takže vychádzalo nám to tak, že v pôvodnej evidencii bolo len 25% bariér zaevidovaných. Momentálne máme rozpracované povodie Hrona. Zatiaľ sme zmapovali hornú časť Hrona a jeho prítoky, zhruba 80 vodných útvarov. Prešli sme asi 250 priečných bariér. Našli sme také toky, kde nebolo evidované nič, ale to sme sa potom aj dodatočne dozvedeli od kolegov z SVP, že vlastne od lesov SR prešli niektoré toky do správy SVP, čiže ešte to nie je majetkovo vysporiadané, oni to nemajú v evidencii a predtým sme tie zoznamy od lesov nemali, neviem, kto to zbieral v minulosti, ale vlastne prevodný plán to zaevidované nebolo. Takže zatiaľ nám to v našom povodí pilotnom vychádza zhruba 35%, že bolo zaevidovaných v minulosti. Nejaké fotografie z terénu. Väčšina z týchto, čo sú na obrázku, neboli evidované. Napríklad Kopernický potok, pomerne vysoká priečna bariéra, Turová, Ihračský potok, Sielnica, Bukovec, nejaký veľký dvojstupeň, Bystrica, tu je nejaká stabilizácia cesty, takže to pravdepodobne vybudovali dodatočne. Kopanický potok, Prehrádzka v hornej časti nad Dedinou, ale myslím, že tá bola v evidencii. Slatina, tá bola v evidencii. Čierny Hron, Limnigraf, SHM, tiež nám tam chýbal. To sú také príklady, že niekedy som sa stretla s takými informáciami, že nie sú evidované, lebo nie sú prekážkou pre ryby, ale z tohoto nášho výskumu terénneho nám to nevyplývalo, že to bolo iba tým. Tu sú ďalšie príklady ešte z nejakých ďalších potokov, kde sme boli na nejakej spoločnej obhliadke s kolegami v rámci projektu a vytipovali sme priečné bariéry, kde by sme mohli opatrenia aj realizovať v rámci projektu Live Living Rivers, čiže Prochodský potok, Zolná, Jasenica. V povodí rieky Belej, napríklad na Belej sme v zozname nemali nič, ale vlastne na samotnom toku Belej, divočiacom toku Belej sa nachádza 7 bariér, to sú v podstate takéto balvanité sklzy. Taktiež na nejakých prítokoch sme boli a prediskutovali sme
priority na spriechodnenie napríklad na Dovalovci, na Bystrom potoku, ktoré by sme mali realizovať aj v projekte, pretože aj tieto prítoky sú veľmi dôležité, nielen tie hlavné toky, ale tie prítoky, ktoré vytvárajú nejaké prístup k nejakým habitátom pre ryby. Už spomínaná typológia, dnes už bolo veľa, myslím, že slajdov venovaných typom priečných bariér, že my sme sa ešte pozreli aj na slovenskú technickú normu a máme zadefinované nejaké základné typy, ktoré vlastne k tým jednotlivým bariéram budeme, alebo už postupne priraďujeme. A toto potom bude súčasťou toho modulu bariéry v SQL databáze. Taktiež sa snažíme evidovať informácie, ktoré v podstate sme dostali od SVP, do vodného plánu, ale postupne aj zbierame informácie, keď sa niekde niečo odstraňuje alebo spriechodňuje. Takže mali by sme mať taký lepší prehľad ako doteraz. Tu aj priestorovo na tejto mape vidno bariéry, ktoré už v minulosti sa spriechodnili na Slovensku od roku 2015 až 2021, čo je vlastne pomerne podľa mňa rozsiahla práca, ale stále ešte veľa práce pred nami. Veľmi dôležité sú teda z môjho hľadiska tie bezúčelové bariéry, ktoré majú najvyššiu prioritu na odstránenie. Zatiaľ nemáme nejaký systém zberu údajov o ich účelovosti. To by sme potom ešte následne pravdepodobne kontaktovali správcu toku, či nemá nejaké ďalšie informácie. Zbierame to v podstate ad hoc v teréne, keď sa dozvieme nejaké také informácie, niekedy aj od miestnych, napríklad Chvojnica, vyše 2 metrov vysoká bariéra. Tam sme sa s miestnymi rozprávali, že tam bol kedysi mlyn a v podstate tá bariéra určite už nemá účel. Mlyn od 50. rokov sa tam už nenachádza. Tuto je stupeň Holiša na Ipli. V minulosti nedaleko neho bola fabrika, ktorá už, neviem, dlho je skrachovaná, nefunguje. Zolná tiež podobný príklad bezúčelovej bariéry. Takže mám tu aj takú výzvu pre prítomných. Ak viete o nejakých takýchto bariérach, tak sa mi prosím ozvite, dajte vedieť. Určite budú tieto informácie využité. Ešte by som vysvetlila to, že vo vodnom pláne Slovenska boli určené nejaké priority na spriechodňovanie migračných bariér. To bol taký nejaký väčší projekt SVP a Šopky v roku 2014 až 2016. Konali sa tzv. Trilaterálne obhliadky za účasti viacerých inštitúcií a na týchto obhliadkách sa teda jednak určilo, či je bariéra priechodná alebo nepriechodná a aké by mali byť rámcové opatrenia na jej spriechodnenie. Tieto obhliadky pokračujú v podstate ad hoc naďalej. Toto je príklad z minulého roka z Oravy, kde sme sa teda aj my zúčastnili a prediskutovali s kolegami jednotlivé migračné bariéry a ich teda potrebu spriechodnenia. V rámci projektu Live Living Rivers pripravujeme aj realizácie, to znamená implementáciu týchto opatrení v teréne, v reálnom živote. Pripravuje sa teda odstránenie alebo spriechodnenie. Na tejto prvej mapke je povodie Belej. Tu máme, na Belej máme, myslím, že 2 a niekoľko ďalších, neviem presné číslo, ale niekoľko ďalších prehradení na spriechodnenie na prítokoch. A na Hrone máme v oblasti Stredného Hrona vytipované, neviem presné číslo, ale spolu je to 19 bariér v povodí Hrona, Ipla a Belej. Nejak to zle ukazuje. Takže na týchto lokalitách sa pripravuje technická dokumentácia, inžiniering a veríme teda, že aj prídu do realizácie počas projektu. Tu je teda ich zoznam. Sú tam také veľmi dôležité prítoky Hrona, ako Slatina, Jasenica, Lutilský potok, Kľak. Tieto boli pomerne
pomerne nedávno, ale v určitom období boli sprioritizované tieto prítoky, pretože ak si pamätáte na haváriu v Buči, ekologickú katastrofu, kedy vlastne veľká časť populácie rýb, ale teda aj ostatných organizmov vyhynula, tak týmto bariéram, ktoré sú priamo na sútoku s hronom, bola daná najvyššia priorita, pretože aby aj tie ryby mali nejaké také miesta, kam sa môžu presúvať v prípade takejto katastrofy, ale nie len. Môže to byť aj počas povodne, keď hľadajú nejakú kľudnejšiu vodu a tak ďalej. Počítali sme aj nejaký taký, volá sa to, že connectivity gain. Je to ako keby zisk nejakej dĺžky na tom toku, ktorý bude sprietočnený alebo spriechodnený. A je to zhruba 83 kilometrov tokov odstranením týchto prečných bariér spriechodníme pre ryby. K samotnej prioritizácii by som povedala 4 základné fakty z teórie, ktorú teda nejakí odborníci, svetoví odborníci vlastne odporúčajú. Takže je potrebné sa sústrediť na také bariéry, ktoré prinesú zmysluplný zisk connectivity. Ich odstránenie je nákladovo efektívne, nespôsobí sa tým nejaká významná environmentálna škoda a prípadne bariéry stratili účel. Respektíve to by malo byť asi to prvé. Existujú rôzne metódy prioritizácie, ale tu ukážem takú ukážku, že keď sú bariéry v takom nejakom klastri, tak sa zvyčajne veľmi neodporúča ich spriechodniť, ale radšej hľadať nejaké iné možnosti a vybrať niečo iné a získať tú dĺžku. Alebo veľmi dôležité sú tzv. Superfragmentizéry, neviem to po slovensky povedať, ale to je vlastne taká bariéra, ktorá je osamelá, ojedinelá a nad ňou ani pod ňou sa nič nenachádza, ale je veľmi, veľmi dôležitá na tú fragmentáciu tých biotopov. Pracujeme aj na nejakom skorovacom systéme. Chceli sme zohľadniť nielen biotop, ale hlavne sedimenty, keďže my sme morfológovia. Takže máme nejaké také základné ako to nazvať, parametre toho skorovacieho systému. Ale nemáme už veľa času, takže myslím, že nepôjdem veľmi do detailu, ale na základe tejto prioritizácie sme to otestovali túto prioritizáciu v povodí Moravy a myslím, že červená farba sú bariéry, ktoré majú najvyššiu prioritu na spriechodnenie a vychádzali nám tam v podstate tie teoretické predpoklady, že najdôležitejšie sú tie hlavné toky prvého rádu. Potom sú veľmi dôležité bariéry nad sútokmi tokov a najnižšia priorita zvykne byť teda v nejakých vyšších častiach povodia. To je, myslím, že posledný slajd. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.